Spíš? Nakresli mi ovečku. Ľudia u vás v záhrade pestujú 5000 ruží, ale aj tak v nich nenachádzajú to, čo ja vo svojej. A predsa je to také ľahké. Treba hľadať srdcom. Líška chcela, aby som si ju skrotil. Bola krásna, hebká. Chcel som sa s ňou hrať. Ale ja už mám svoju ružu. Musel by som ju opustiť. Líška by zostala sama a smutná. Alebo naopak. Moja ruža by bola pridlho sama a zvedla by. Vďaka líške som pochopil, čo je ozajstné puto. Budem na Malého princa rád spomínať. Letel som ponad púšť, dediny, lesy, mestá. Bola podo mnou najsmutnejšia planéta plná ľudí, čo sa neustále niekam ponáhľajú. Zem ruží, čo si myslia, že sú jediné na svete. Líšok, ktoré čakajú, že ich niekto skrotí, i hadov, čo číhajú na každom kroku. Ale aj zem detí, ktoré sa veľmi podobajú na ňo, na Malého princa. Koleničková, Arcová, Hanková a Medíková slova